Posloucháte rozhovor s herečkou Janou Naďovou. Ladíte World Radio, máme krátce po 11. hodině a z studia World Radio vás zdraví René Kekely a Jerry Hady. Áno, pozdravujeme vás, milí priatelia, a už je tu ten okamih, tá chvíľa. Poznáváte? No, kdo by asi nepoznal. Já myslím, že tohle je jedna z nejkrásnějších, pro mě nejkrásnějších pohádkových melodií. Je tak specifická. Prostě ta melodie nám přinesla princeznu Arabelu. Jana Naďová, Pol Měničko, zdravíme, Vítajte. Ahojky. Dobrý deň, dobré ráno. Skoro poledne, no tak ja som sa len pred chvíľou zobudila. Zdravím Gerard, zdravím René a zdravím predovšetkým všetkých vás, ktorí sedíte a počúvate rádio. Tak to jsme rádi. Jani, vy jste tady fakt jenom naskok. Vy jste vlastně přiletěla včera, dneska už zase letíte zpátky. Co vás zavedlo do České republiky? Protože tady nežijete trvale zatím. Keď máte čarovný kufor, Aha, tak... Vy jste nějaký kufor přivezla, to jsem koukal. No práve. Možno v ňom bude rumburak. Sadnete na kufor a proste priletíte. Ja som priletela, ráno som si o 4:00 privstala, zatočila, otvorila kufor, sadla, a letela som do Prahy. Bola som v Karlových Varoch na filmovom festivale na 59. Čo je krásne, lebo ja som ročník 59. Aha. To bolo také krásne, symbolické. A predstavovali sme v podstate s tvorcami filmu Nepela náš nový film, ktorý bude mať premiéru na budúci rok. No a samozrejme, to išlo od obeda až do večera. Som bola proste tak. To bol jak maratón, karlovarský maratón pre mňa. Došla som do Prahy úplne hotová, zničená. Ešte som si ale dala pivo s kamarátkou, takže to bolo super. No a dnes som zase u vás. No, my se o Nepelovi budeme bavit, to je jasný, protože to bude, a byla to určitě pro vás krásná role a on byl velká osobnost. Ale já jsem rád, že jsme tady v dnešním dni v československém vysílání. Vy dva Slováci rodili, já poloslovák, to je super. A navíc vám prozradím, přátelé, jednu věc. Janička se sice narodila na Slovensku, žila leta v Čechách, žije vlastně trvale v Německu, ale teď je ve Švýcarsku. Jani, nemáte to nějaký rozlítaný? Viete čo, ani nie. Mňa to strašne obohacuje. Ja som dieťa Európy, narodila som sa za bývalého režimu v minulom storočí. A tisíciletí? A my taky. Hej, takže je to úžasné. A vtedy som tú možnosť nemala, takže teraz to vlastne úplne na 100% využívam a žijem. A žijem tam proste, kde sa mi páči, kde sa cítim dobre, kde ma proste niečo vzrušuje a ešte stále dáva mi to taký ten input žiť, radovať sa, smiať, tancovať, spievať, robiť bláznovstva. To je super, vieš čo, krásne. Super, spoznávať iné kultúry, iných ľudí. Že Janička prozradila tím svým ročníkem, kolik je jí. A já naopak znám pár, Jani, seniorů, kteří říkají, a už nemá cenu, a co já už ještě bych jako dělala. Čo hovorí, čo nemá cenu, tak nech sa hodí pod vlak. A Jana tady prostě jede jak Fredka. No, rozumiete, ten život je tak krátky. Áno. Šťastie a čas sa zastaviť nedajú. Náš vek už sa zastaviť nedá. A ja si cením každý deň, ktorý žijem a môžem prežiť v zdraví, v šťastí. A preto ho užívam. Užívam si na plné obrátky, lebo neviem, čo bude zajtra. Presne tak, život treba žiť naplno. A práve ako hovorí aj Janka, že spoznávať tie iné kultúry a tých iných ľudí, vieš, to ma fascinuje aj mňa na tom cestovaní. Ja stále niekde cestujem, pretože milujem cestovať a milujem spoznávať iné krajiny, iné kultúry, odlišnosti. Iné kuchyne. Iné kuchyne, presne tak, áno. Alebo napríklad ja cestujem, každý si myslí, no tak ono sa určite vozí nejakým fárom, alebo nejakým, neviem. Nie, vôbec nie. Napríklad vo Švajčiarsku sa z jedného kúta vozím na druhý kút vlakom. To je fantastické. Tie vlaky sú, je to strašne dobre prepojené vo Švajčiarsku. Nie sú drahé a hlavne sú precízne. Na minútu tie vlaky prídu, odídu a už keď len 2-3 minúty náhodou mešká ten vlak,
tak už sa vám ospravedlňujú a sú čisté. To u nás meškají 2-3 hodiny, nikto sa vám neospravedlní. A v Nemecku meškajú hodiny, alebo vôbec nepríde, alebo zostanete stáť niekde vo Valachaj, niekde úplne inde a povedia, no nemáme ručné vodiče. Musíte vystúpiť a proste musíte prestúpiť na niečo iné. A to jsem si myslel, že my s těma Němcima jsme trošičku jako jinak a koukám, že v tomhle zrovna máme hodně společného. Áno, preberáme moresy českých dráh, dá sa povedať. Áno. Jani, samozřejmě role, která vás, jak se říká, udělala primárně je Arabella. Když Arabelu náhodou vidíte v televizi, oni ji dávají, koukáte se po těch letech na sebe? Nie. René, to je 45 rokov. Jako by to včera bylo. A keď... To je vlastne legendárny film, aj zostane, hej. Áno. Ja som bola len súčasť tohoto filmu a som mala to šťastie, že som mohla hrať túto princeznu. Ale poviem vám, že niekedy mám toho toľko, keď to počujem Arabella, pretože stále mám pocit, ako keby ľudia zabudli na to, že hrám aj niečo iné. Jasne. Alebo hrala som aj niečo iné. A vlastne ten môj účel, prečo som znovu vstúpila do tohto biznisu, je vlastne, že som chcela dokázať, že ja nechcem zomrieť ako Arabella. Vo mne je niečo viac a preto som vtedy vzala tú rolu od Jana Budaře, tú kráľovnu, pretože ma to povznieslo. Chcela som zostať povedomí diváka v nejakej inej roli. A preto niekedy mi to leze na nervy. Ale na druhej strane si hovorím, to sú moji fanúškovia, to sú generácie, ktoré na tom vyrastli. To sú už 3 generácie. Ano. Rozumiete? A niektorí mladí ľudia, ktorí nepozerajú staré pohádky alebo vôbec pohádky, tak tí to nevedia, tí to googlia, tak ako keď včera povedal Adam Kubala, môj zlatučký kolega, Ondrík Nepela, ktorý povedal, on vôbec nevedel, kto bol Ondrej Nepela. Hej? Aha. Tak dneska mladí ľudia, čo som zažila tiež, tak nevedia, kto je Arabella. Hej, to viete vy, to vedia fanúškovia, ktorí naozaj majú radi aj filmy pre pamätníkov alebo staré krásne pohádky. Ale mladá generácia to už nevie. Preto nechcem, lebo oni sa potom dívajú, a kto je tá Arabella, a kto to je? A ja bych řekl, máte Google, tak si to vygooglete. Tak si to vygooglite, presne. A to je tá veľká chyba, pretože všetci tí mladí iba len scrollujú na tých mobiloch, rozumieš ma? Ale čo scrollujú? Na čo sa dívajú? Na fejky? Na fejky, no. Áno, na fejky, no. na špatné správy, ktoré ich proste im rozbúria len krv a sú potom naštvaní, alebo potom sú agresívni, alebo začínajú vám tam robiť neprajné všelijaké tie lajky a tak ďalej. Prečo? Áno. Ten Google by vlastne mal byť na to, keď potrebujem niečo zistiť o niekom, alebo informáciu, alebo z dejín, alebo proste cestujem. Na to by to malo byť, ale ono sa to totiž to úplne zvrhlo. Janka, vy ste vraveli, že ste účinkovali aj v iných seriáloch. Momentálne, neviem, či sa náhodou milím, ak áno, tak ma opravte, účinkujete aj v úspešnom slovenskom seriáli Sľub? Nie. Neúčinkujete. Tak mám potom milnú informáciu, pretože kolega mi povedal, opýtaj sa Janky, že či účinkuje v tom seriáli, pretože je tam jedna herečka, ktorá sa vám veľmi podobá, ale veľmi. Veľmi, no tak to si máte musím dvojnice? Možno, prečo nie. Ja som prednedávno sa už odvysielali obidva seriály, v ktorých som účinkovala v Prahe. To bol Horský sviet a potom to bol seriál Studna. No a samozrejme ešte som natočila po Princovi Mamánkovi film Dvě slova jako klíč, režiséra Dana Svátka. No a teraz som dotočila vlastne v apríli nášho legendárneho Ondreja Nepelu, ktorý bol krasokorčuliar a olympijský víťaz z roku 72. No a ja som sa vlastne vydala po stopách jeho života, po stopách jeho krasokorčuliarskej kariéry a tak som sa vlastne zatúlala až do Lausanne, do Olympijského múzea, kde som si vlastne chcela zistiť, či nájdem vôbec nejakú fotodokumentáciu alebo vôbec dokumentáciu o tejto olympiáde zo 72 a priznám sa, našla som tam rôzne artefakty, našla som tam rôzne fotografie. Žiaľ Bohu, fotografia Ondríka mi tam chýbala, ale našla som tam fotografiu našich československých hokejistov, ktorí vtedy, myslím, uvájili 3. miesto.
Našla som tam i Hanku Maškovú z inej olympiády, potom krásnu veľkú skulptúru Zátopka, pretože v záhrade okolo toho múzea sú nádherné skulptúry rôznych vynikajúcich športovcov. Takže to bolo veľmi, veľmi zaujímavá výstava a som rada, že som sa tam dostala. A teraz ešte mi chýba a rada by som sa tam dostala do Colorado Springs, do siete slávy, kde tiež sa Ondrík vlastne dostal. A tam určite budú aj jeho fotky, aj jeho nejaké možno artefakty alebo nejaké proste jeho osobné veci. Neviem. To je moja ešte vysnívaná cesta. Vy ste pravili, že ten film uzrie svetlo sveta budúci rok. Nejakú pikošku vieme povedať, na čo sa môžeme tešiť? Pikošku, no tak film chceme uviesť, alebo teda tvorcovia ten film chcú uviesť v príležitosti pani Hilda Múdra, ktorú stvárňujem, sa vydožila vlastne 100 rokov. Takže je to v rámci jej nedožitých 100 rokov a Ondrík 75. Takže je to také vlastne symbolické a navyše na budúci rok sa chystajú aj majstrovstvá sveta v krásokorčulovaní v Prahe. Takže je to jsou vlastne... úžasné příležitosti. Ano. My si o dalších plánech Jany Naďové povíme po písničce. Presne tak, dáme si pauzičku. 11 hodin 15 minut ladíte World Radio, od mikrofonu vás zdraví René Kekely a Jerry Hady, no a náš skvělý host Jana Naďová. Janičko. Áno. Já se jenom chci zeptat, Jana Naďová Pulm, používáte to, anebo spíš Jana Naďová? Tak chcete být? Včera to bola diskusia tiež v Karlových Vároch. Ja som povedala, moje umelecké meno je Jana Naďová. Za koho som vydatá, to je jedno. A preto by som bola hrozne rada, keby všade, aj vy, aj inde, aj v tých Vároch, proste jenom Jana Naďová. Dobře, takže Jana Naďová. Janičko, máme tady otázky. Třeba Vašek se ptá, paní Jano, zdravím vás moc, zajímalo by mě, jestli byl při natáčení Arabely někdo z herců, s kým jste si vyloženě nesedla. Byl někdo takový? Myslím si, že nie, ale možno celkom mne nevyhovoval humor pana Sováka. Aha. Ale pretože bol taký ako furt ufrflaný a proste aj na placi a tak ďalej. Ale nie v zlom, hej. No, to ma ako teraz spontánne napadá, pretože taký pán Menšík, to bola hviezda, ktorá proste prišla od rána do večera, nás bavil. Pán Brodský, ten bol distingovaný, ten bol vždycky taký kľudný, jemný, ten sa staral vždycky okolo svojej Janičky. A áno, pán Sovák. Co pani Zázvorková? No, to bolo, to tiež. Ona prišla, už sa smiala, ona odchádzala, smiala sa. To keď zoberiem, tak vlastne v podstate sa cítim v jej koži, že mám niečo zo stelky. To je krásný. Ja to počúvam s nemým úžasom, ak si všimol, že ani do toho vôbec nevstupujem. Nedýcháš. Pretože ani nedýcham, priznám sa, pretože ja som na tom naozaj vyrastal. Ja taky. A myslím si, že všetci asi sme na tom vyrastali. A čo taký Rumburák? Jirka Lábus, s tým som dodnes v kontakte. Áno. Nedávno, keď som tu bola v Prahe, tak som ho aj navštívila v divadle. Bola som na jeho predstavení, takže vieme o sebe. Semotamo sa nám podarí, že sa stretneme na nejakom show a tak ďalej. Takže myslím si, že tento rok, keď sa chystá výročie, 45. výročie od prvého vysielania Arabely, takže snáď sa bude môcť stretnúť aj s Jiřím Lábusem. Janka, stalo sa vám niekedy, že niekto na vás na ulici zakričal, že Arabela? Áno, určite. Mnohokrát sa mi aj stane, pretože keď žijem v Prahe, keď som tu na niekoľko mesiacov, tak zase tu sa preváža metrom, tramvají, autobusom a mnohokrát mám taký pocit, že tiež, keď si niekto ma všimne, keď som tak, že nemám okuliare a čapicu nasadenú až po nos, tak si ma ľudia tak obzerajú a bolo už aj tak, keď sa ma niekto aj spýtal, vy ste tak strašne niekomu podobná. Tak som sa len usmiala. Možno, že ľudia nevedia presne ma hneď zaradiť kam, ale proste vidia tú podobnosť. Hej. Tak samozrejme, že človek za 45 rokov sa zmení, ale tá podoba, ten nos, tie oči, to proste zostane. Hej. Alebo úsmev. A to si myslím, že to je to, čo
čo ja si hodnotím na sebe, že na tom veľmi dbám, aby moja mimika bola prirodzená, aby som sa stále mohla tak smiať, ako som sa smiala pred 40 rokmi. A škoda, že to nevidíte, priatelia, protože Janka sa smeje nádherne. Tak nádherne sa sotva přišla přesně jako ta Stella Zázorková, tak už se smála, když jsem jí šel čekat taxiku, tak to prostě plná ulice. Ale jenom se chci zeptat, když takhle na vás občas někdo promluví nebo pozná vás, že jste to vy, ta herečka, která stvárnila Arabelu, nejsou někteří zklamaní, když promluvíte? Protože tam byl dubbing paní Šafránkový, že jo? Viete čo, na to sa ma vôbec ľudia ani nepýtajú. Aha. Ja si myslím, že oni sa nekoncentrovali vtedy na to, kto hovorí tú Arabelu, že to nebolo vlastne prioritné. Priorita vlastne bola ten film a obsah toho filmu a triky a tak ďalej, takže to je nepodstatné. Vy máte doma kopii toho prstenu. A kdyby ten prsten uměl to, co uměl v té pohádce reálně, co byste si nejvíc přála, kdybyste otočila, aby se splnilo? René, to je ťažko povedať, pretože tých prianí by bolo strašne veľa. A ja som človek, ktorý má rád prírodu, mám rada zvieratá, mám rada ľudí. A keď začnem, tak začala by som hneď robila by som poriadok na svete. Hej? To znamená, všetko by som najprv vyčistila, dala do poriadku. Tady máme pozdrav od Vaška. Zdravím vás, kluci ze slunné Sicílie. Hezky vám to ladí a těším se na Arabelu. A ja, buongiorno, viva Sicília. Jani, kolika jazyky mluvíte běžně? Běžně, no doma hovorím s manželom po německy, s děťmi aj slovensky, německy, potom hovorím česky, teda mluvím česky. Když musím, když nemusím, tak proste hovorím svojou materinskou rečou, potom hovorím trošku po anglicky, no a s Italom sa domluvím, pretože som temperamentná, ruky, nohy a keďže som študovala operný spev, tak som mala 2 roky v škole aj taliančinu, takže aj to mi strašne ako dopomohlo. A ja milujem taliančinu, a ja milujem Talianov, ja milujem proste ten národ, ktorý je otvorený, ktorý proste žije, má rád rodinu, rodina drží pohromade, oni jedia spolu pri jednom veľkom stole, majú strašne radi deti, čo deti proste môžu byť všade s nimi. A no proste, ja som... No. Chápeš, prečo som dnes na teba rozprával taliansky? Sí, seniore? Ano. Sí. A jenom jsem si zeptat, teď to zaznělo, málo kdo to ví, vy jste studovala operní zpěv. Ano. Proč jste u toho nezůstala? Co vám řeklo, takhle ne, chci být herečka? Jednoducho. Ja som chcela v podstate ísť na herecké konzervatórium, ale to v Bratislave nebolo. V 75. roku bolo v Brne a v Prahe. No rodičia ma ešte vtedy nechceli pustiť, takže som vlastne po základnej škole sa rozhodla si zobrať obor klavír a spev, operný spev, pretože chodila som do hudobnej školy, spev som sa tiež učila, no a videla som sa skôr nie ako vo svete opery, ale vo svete muzikálu. Lebo muzikál vtedy tiež ešte nebol. Nedal sa nikde proste študovať alebo chodiť na nejaké, to ešte bolo všetko ako vzdálený ten projekt. No a takže som doštudovala konzervatórium, ale medzi tým som už samozrejme hrala aj v divadle ako host, aj v inscenáciách, vo filmoch. No a to sa tak vlastne nejak tak otočilo všetko, že asi ten rozhodujúci bod bol, keď som dostala ponuku angažmá v poetickej scéne po maturite, to som bola ešte hrozne mladúčka, 19-ročná. No a vlastne som mala pôvodne, chcela som ísť študovať na vysokú školu, na VŠMU herectvo. No ale k tomu nedošlo. Pretože keď ma 19-ročnú vzali bez školy do divadla, myslela som, OK, tak budem tam 1 rok a ako host, no a ako skúšobné angažmá a potom pôjdem na školu. No ale z toho 1 roku som dostala ponuku na 2 roky, potom na 3 roky, no a už som tam zostala nakoniec 10 rokov. To sú veci. Jory, co ťa tak ako napadá, když Janu posloucháš? Veľmi veľa informácií, veľmi veľa otázok mám. No. Napadá ma taká otázka, či ste viac angažovaná tu v Česku alebo na Slovensku? Viac v Čechách, pretože svoju hereckú kariéru, odkedy som mu vlastne obnovila alebo oprášila od roku 2021, tak som viac menej
častejšie v Čechách, v Prahe, ako na Slovensku. Na Slovensku, keď som bola, tak to bol v podstate len jeden taký malý odskok do seriálu Sestričky, tiež v roku 2021 a potom som nedávno robila alebo také ako z rozhovory alebo show, nedávno to bolo Záhady tela s Mirkom Nogom, takže to sú len také akoby vstupy alebo interview pre časopisy. No ale na Slovensko chodím, pretože je to moja rodná zem, mám tam sestru, mám tam netierku, mám tam sesternice, bratrancov, mám tam rodinu a hlavne pochovaných svojich rodičov. Vy, když jste teda natočila Arabelovo nějaké věci, pak jste se chvilinku, na dlouhou chvilinku, ale poprvé na chvilinku vzdala té herecké kariéry a žila jste v Praze, tuším, 7 let. Věnovala jste se kozmetice. Ano. To vás bavilo, to vás lákalo? Ktorú ženu by to nelákalo? Je to krásne, je to voňavé, je to lesklé, je to hebké, je to krásne, každý rád sa machlí a maže a tak ďalej, takže to mi robilo obrovskú radosť a myslím si, že moje eventy v tom období boli najznámejšie a najpopulárnejšie. A na moje, to boli ako keď sa predvádzal nový parfém alebo nejaký nový krém, tak som pozývala žurnalistov alebo osobnosti zo sveta kultúry, politiky a tak ďalej. Takže ja som mala vždy obrovskú účasť. A ja som robila nádherné rauty. Ja som si proste dala na tom hrozne záležať celý. Proste som taký ako... ja by som mala byť vlastne manažer. To sa hovorí o tých kozorohoch, že kozoroži majú obrovský zmysel pre management, pre vedenie, pre ľudí, pretože sme komunity, pro detaily, pro také nuancy, maličkosti. Ja si na všetkom tak dám záležať. No a veľa ľudí mi dodnes hovorí, že tak spomíname na to obdobie, že to bolo tak krásne. No a ja samozrejme, keď som robila aj v takej inscenácii, to sa volalo Všade vonia ženou, ktorú napísal Pavel Kojiš. A vlastne na klavíri hral nebohý Jaroslav Filip a účinkovanie som robila Braňo Kryžan, Zoro Laurinc a ja. To bolo tak krásne. Tam som aj spievala, tam som recitovala. No a táto vôňa tej ženy sa preniesla práve v tých 90. rokov do mojej firmy Arabela. Import, export. Aha, až takhle. No, tak vidíš. To tady píše naše posluchačka, paní Naďová má nádhernou slovenčinu. Ďakujem pekne. Napriek tomu, že žijem 38 rokov v zahraničí, ja si svoju reč pestujem, pretože si myslím, že to patrí ku mne. Naučila som aj svoje deti, aj keď nevedia perfektne, preto vždy doporučujem, nenechajte sa odradiť, učte svoje deti. Bilinguálne, to je dôležité, nech sa naučia vašu rodnú reč. Nikdy neviete, kedy to dieťa, keď žijete aj v Amerike, v Austrálii, alebo vrátia sa sem a dokážu komunikovať, dokážu sa dohodnúť. To je proste, ja som zistila aj na tej mojej najmladšej dcere, ktorá sa narodila už v Nemecku. Hovorí, mami, to je tak fajn, že ja keď prídem do Prahy, tak sa dohodnem, hej, môj muž len proste čumí, hej, zíra, že ako, lebo nikdy doma takto nehovorí, však on nevie, ale povedala, že za to som ti, mama, strašne vďačná, že si nás naučila. A to je super. A co říkáte, ale teda Janina, takový ty obzvlášť modelky, které jsou 14 dní v Americe a teď oni už neví, jak se to řekne, protože oni už tam jsou týden. Viete čo, to je prehnané, to je absolútne prehnané. Som zásadne proti tomu, to je afekt, to je afektovanie a chcú na seba upútať pozornosť. Nič iné. Presne tak. Boris Arena, ja som tiež 25 rokov v Prahe a stále rozprávam slovensky a zanechávam si tú svoju slovenčinu. Slovenčina je krásna, ďakujem veľmi pekne. A hlavne mne sa to páči práve, že teraz to prepojenie, to je tak krásne, je to také multikulty, je to proste, žije tu strašne veľa cudzincov v Prahe. Nemusíme si nič hovoriť, hej, a to nie, že len Česi, Slováci, ale tu máme tu Španielov, máme tu Portugalcov, máme tu Arabov, Ukrajince, máme Poláky, Ukrajincov, všetko. A my sme národnostné rádio. A sme národnostné rádio, tak práve preto, tak, áno. A je to, o to je to krásne, je to bohatejšie, je to farebnejšie, je tu diverzita. A to je to, čo mňa strašne vzrušuje. Tak si zase zahrajeme. Janičko, co říkáte? Keby som bola princezná Arabela. Tak si tady takhle zpíváme, protože dohrál ano, Petr, Naď a Jani. Teď si nalejeme čistého vína. Co s ním máte? Jste příbuzní milenci, co? Naďová. Všetko. Nie, ľúbime sa.
A to je krásne vo svete a on spieva strašne často o láske, čo sa mi veľmi páči, čo mi vyhovuje. Poznáme sa od svojho mládí vlastne a sme strašne dobrí kamaráti. A je to len zhoda náhod. Ale je to krásny, Nať Naďová. Áno, Nať Naďová, super. V podstate by som mala sa volať tiež Nať, lebo v Maďarsku sa žiadne ová nepridáva, takže by som mala byť vlastne Jana Nať. Hej? Ale tak jako, OK. No, teď tady píše Janička Prkausová z Pardubic. Paní Naďová, je z ní cítit pokora, je to krásná dáma a paní herečka, milujeme jí moc a přejeme hodně zdraví z celého srdce. Veľmi pekne ďakujem a posielam pusinku do Pardubic. Perníkovou pusinku. Perníkovou. A pak je tady dotaz ještě jeden. Dobrý den, paní Jano, jste v kontaktu s Dádou Patrasovou? Áno, píšeme si. Samozrejme, že odkedy sa stala tá tragická udalosť, tak som nemala tú možnosť sa osobne ešte s Dádou stretnúť, ale písala som jej, aj mi odpísala. Je to veľmi smutné, cítim s ňou a dúfam, že ako náhle sa moje miestečko, môj bytíček dokončí v Prahe, takže sa určite stretneme a vezmem a objmem si ju. Já si myslím, že vy dvě, když se ještě vrátím k té Arabele, jo, já vím, že nechceme o tom pořád mluvit, ale vy dvě jste stále, ale byli jste takový krásný holky. Arabela, Ksenie, takový dvě sexice. Vy jste museli mít chlapů, vy jste museli mít nápadníků, co? No, vidíte, ani som to vtedy tak nevnímala a ani nevyužila. Mohla som mať 1000 mužov, ale zrejme to nebol môj štýl. Jasne. A na to krásne spomínam. Ja si myslím, že už som s Dádou zažila krásne obdobie, keď sme točili film Smrť stopaček. Áno. To bolo už veľmi pekné a príjemné. A to bolo před Arabelou, to bolo pred, áno. A bol to vlastne kruťas, dá sa povedať, ten film. Áno. Hrozne zakýval svetom a nie len tu na doma v Československu. A si myslím, že to bol aj taký ako prvý tak možno input, neviem, že nás videl Václav Orlíček, alebo nevidel, alebo si to len niekto myslí, že to bol podnet, že nás obsadil. Ja si myslím skôr, že obsadil ma na základe toho castingu, ktorý som absolvovala v Prahe a nie len jedenkrát, ale až 2-krát a až po druhýkrát som vlastne sa rozhodol, vybral si režisér Orlíček mňa. Wow! Za tomu budem celý život vďačná. Jasně, posíláme pozdrav tam nahoru. Jaký vy jste, Jani, divák filmový? Když chcete si udělat dobrou pohodu nebo vyrelaxovat, tak jaký žánr, jaký film si pustíte? Ja chodím strašne rada do kina. Ja doma málo pozerám televízor a ja som v kine absolútne jeden emocionálny človek, ktorý všetko prežíva. Ja sa smejem, ako keby ste tam byla proste. Ako keby som bola. Áno, ja som proste strašne dobrý divák. Ja proste žijem s tým filmom, ja si nevšímam proste takých okolností ako niekto, že čo má na sebe oblečené, alebo či tam náhodou nenájde nejakú chybu. Nie, ja vnímam príbeh. Ja žijem tým príbehom. A preto hovorím koľkokrát môj manžel, Pane Bože, ty si herečka. Ty sa do toho tak vžívaš a prečo plačeš? Hovorím, lebo sa práve do toho príbehu tak vžijem, že mi to proste prechádza, dostávam zimomriavky po tele. A proste ja som tak emocionálna, že ja to nedokážem skrývať. Ja keď sa smiem, tak sa smiem. A keď plačem, tak plačem. A neskrývam ten plač. Vy jste to tady trošičku prozradila, že až budete mít dokončený byteček v Praze, to znamená, že nějakým způsobem se zpátky vracíte do Čech? Áno. Ja som sa sem vždycky po kúskach vracala a vraciam sa aj teraz a nie len pracovne, ale aj súkromne, pretože som dokázala aj svojho manžela vlastne prehovoriť, pretože on je sám veľmi ako na kultúru a chodíme, navštevujeme proste strašne veľa divadla a výstavy a koncerty, takže jemu sa tu hrozne ten život kultúrny páči. No a ja som mu sľúbila, že teda keď budem aj natáčať a robiť, tak nebudem sama, on nebude sám, že je to pre nás oboch vlastne výhodné. No a tým, že sme obidva vlastne na penzii, nemáme záväzky, deti sú už dospelé a žijú svoj život, nás môžu navštíviť kdekoľvek na svete budeme žiť. To máte tak, niekedy žijete v jednom meste a nevidíte sa mesiace. Hej? A to nehrá vlastne žiadnu rolu. Ja som nikdy na to nedávala nejakú veľký dôraz, že musím žiť presne. Však syn žije v Nemecku, dcera v Rakúsku, ďalšia dcera žije vo Švajčiarsku. Takže stejne... To taková európska rodina. Európska rodina, takže preto Praha je vlastne srdce Európy a každý bude mať dôvod tú Prahu navštíviť.
když jste zmínila svého manžela, velmi šarmantní pán, kdybych se ho já zeptal, jak se žije s herečkou, co by mi odpověděl? To sa musíte opýtať jeho, neviem, čo vám odpovie. On nevedel. My keď sme sa brali, tak on vôbec nevedel, že ja som bola herečka pôvodom. My sme sa brali, ja som proste žila v Nemecku. Co jste mu nalhala, že jste, když jste se poznali? On ma poznal ako ženu v domácnosti. A potom ma poznal ako, že v Prahe, že mám firmu. Jo, takhle. Na takže parfémy jako v podstatě podnikatelka. Áno. A byl překvapen? Bol. A potom som mu proste vlastne prezradila, samozrejme, že tým vzťahom sa otvárate a čím ďalej viacej o sebe dávate price, cenu, čo všetko ste v živote zažili, robili, prežili. No a jedného dňa som vlastne priznala, že čo som robila, keď som bola mladá. A vidíte, ona sa mi to vrátila. Ja som tak šťastná za každú túto chvíľu, ktorú môžem stráviť medzi ľuďmi, na placi, medzi priateľmi. Ja samozrejme veľa závislivcov okolo mňa, ale ja proste ako náhle zbadám, že niekto je buď na mňa proste príliš drzý, alebo netaktný, alebo sa ma chce dotknúť, tak ja to odblokujem. Hej. Ja už proste mám okolo seba, ja už som taký ako mám zahrádku okolo seba a ja viem, a ja si pripustím. A keď zistím aj niekoho, koho vidím poprvýkrát, že proste to je ten kontakt očami. A zrazu zistím, že sme na jednej vlne. Hej? Že si máme čo povedať, že si máme čo, to je frekvencie hore, dole, ako v rádiu. A máme si čo povedať. Tak mne je to jedno, čo ten človek robí, z akej rodiny pochádza, alebo akej pleti je, alebo či je hetero, alebo homo, alebo mne je to jedno. Je to človek. To je krásné. A to si ja strašne vážim. A můžu se zeptat, jestli to bylo i v mým případě, když jsme se poznali? René, my jsme se spoznali a padli jsme si tiež do oka na prvý Já si to moment. strašně vážím, že jsme přátelé, pokud to tak můžu nazvat. A já jsem nikdy netušil, protože na té Arabele jsem vyrost taky, ale vnímal jsem vás samozřejmě jinak, že budu mít jednak tu šanci a jednak být vám blíž. A toho si strašně vážím. A ja. Děkuju. Tak my se podíváme ještě, jestli nám tady někdo píše. No, chcem sa pani Jany opýtať, čo momentálně má nové, ako sa žije v roli princezny. No už princezna není, ona už byla královná, že jo, u Jana Budaře. Ano. A momentálně teda kromě Nepely, který se připravuje tuším na únor. Áno, momentálne mám umeleckú pauzu, ktorú využívam tým, že pomáham svojej najmladšej dcére, pretože začala ísť do práce po materskej. Takže babička na 100%. Babička, no na 100% nie, pretože chodí do malých jasličiek, Sven. A my ho varujeme vlastne jeden deň v týždni, komplet, celých 8 hodín, no a potom ešte soboty, nedele. Takže vlastne a je to pre mňa obrovské obohatenie. Vidieť, ako to dieťa rastie, ako urobí každý nový pohyb, ako sa usmieva na vás, ako zvíja tie ručičky, ako je proste... A to je všetko to, že ja v živote čerpám aj v mojej práci zo života, z každodenného života. Tie všetky pocity, ktoré zažívam, tie všetky radosti, tie všetky smútky, bolesti, lebo vám plače niekto, má horúčku, a ja to všetko prežívam a u mňa to tak rastie a potom, keď príde práca, tak to viem proste v tej práci zúročiť. To sú hezký slova, co? Krásne slova. Ja som bol chvíľočku ticho a započúval som sa do tých krásnych slov, že je to život, že sú to krásne slova. Je to ako kvetina, viete čo? Ak sa o tú kvetinu staráte a dávate jej lásku, tak potom tá kvetina je krásna a nádherná. Lásku a vodu. Áno. Lebo bez vody by sme nemohli existovať. Presne tak. Tady ještě jeden dotaz od paní Andrej. Jaká byla první role paní Naďové? Úplně první. Áno, pamätám si, pretože túto otázku dostávam často. Prvú rolu som mala ako komparzistka
v inscenácii Ivkova Biela mať. Bolo to v Československej televízii Bratislava v roku 1972 a hlavnú postavu hral môj kamarát Maroš Kramár. Aha, veľmi šarmantní. Stále veľmi šarmantní. Áno, aj s Marošom sme stále kamaráti, vieme o sebe, píšeme si a nedávno som bola dokonca pozvaná aj do jednej relácie, ktorá sa mala práve natáčať v auguste, Sieň slávy, ale nakoniec som dostala avízo, že sa to ruší. Áno, ruší sa to, bohužiaľ. A je to veľká škoda. Je to veľká škoda. Ja si myslím, že to bola asi jedna z najväčších a najkrajších relácií, ktorú robila verejnoprávna televízia u nás na Slovensku. Áno. A bohužiaľ to zrušili. No, všetko, čo je dobre, sa všetko, zruší. čo je dobre, sa ruší a to, čo je zlé, tak zostáva. Janka, môžem sa ja opýtať, je nejaká otázka, dajme tomu od novinárov, ktorá vás vie rozčuliť? Mňa už asi ťažko vie niečo rozčuliť. Ja už som dneska tak nad vecou. Na hlúpu otázku nájdem hlúpu odpoveď. Áno. Alebo nedám žiadnu odpoveď. A je to. Presne tak. Ideálny stav. Ideálny stav. No, my si zase zahrajeme. Zalúbil sa chlapec. Áno. Aj ja. Ladíte Áno, ladíte Volt Rádio. Naším hostem je stále Jana Naďová, herečka, skvělá dáma, která žije v Německu, teď ve Švýcarsku, teď je v Čechách, pak se zase vrací, aby se zase vrátila. Aby se zase vrátila, presne tak. Nie je to krásne? A to všetko jedným čarovným kufrom, čarovným prsteňom. Já chci taky takovej kufr a prsten jedni. Proč to máte jenom pro sebe? No tak jako, mám to privilegium. Jerry tady taky chce. A ja ho chcem. Sama má málo. To je neuvěřitelná znělka. Jaký byli slovenští herci z filmu Sváko Ragan, pan Kroner, Dočelomansky a další? Jak na ně vzpomíná paní Jana? To bol krásny seriál. Ja som hrala teda už len to, že v nárečí človek mohol hovoriť, to už je v mijavskom nárečí, bolo veľmi ako náročné, ale ako nezvládateľné. Krásne mijavské kostýmy, mijavské tance, som si zatancovala. Tam tiež hral Zoro Laurinc inak so mnou. Jožko Kroner, no to je legenda. To bol neskutočný človek, vynikajúci herec, nakoniec aj Zuzka Kronerová, jeho dcera je fantastická, ale on bol strašne ako on mal charizma, on nebol krasavec, ale on mal také charizma a nikdy nezabudnem, že keď sme točili Sváka, to som mala nejaké 17 rokov a chodila som do tanečnej a jeden deň sme mali ten večerok tanečný ako ukončenie a dali mi filmovací deň. No ja som bola tak nešťastná, že som plakala na placi, keď som sa to dozvedela. A prišiel pán Kroner a hovorí, a čo ty tu plačeš? Ja hovorím, pán Kroner, ja mám filmovací deň. Vlastne som chcela ísť na tanečnú. A on hovorí, no počkaj, dievčatko, počkaj, však ja to vyriadím. No a naozaj išiel za režisérom a myslím, že kto to bol, Martin Ťapák, alebo kto to režíroval? Myslím, že Martin alebo Andrej. No neviem. Skutočne nemajte mi za zle, ale to už je tiež strašne dávno. On mi to vybavil, pán Kroner, že som ten deň netočila a mohla som ísť na ten večierok tanečný. Takže za tomu som bola tiež veľmi vďačná. No a potom to bola ešte aj Byčianka z Doliny. Tiež téma z Mijavy, z Kopaníc, kde som hrala s pani Evou Kristínovou. Miško Dočelomanský, s Miškom som hrala tiež v nejakej inscenácii. Nepýtajte sa, to už by som sa musela pozrieť do svojho diára ČSFD, čo všetko proste tam určite nájdete 50-60 filmov inscenácií, v ktorých som účinkovala, čiže toho bolo dosť. A to bol... Nie je to škoda, Janka, že dnes sa niečo také už nerobí? Že zabúdame na toho diváka? Zabúdame hlavne na diváka, zabúdame na malých divákov, maličkých, ale hlavne aj na tých starých divákov. A to je veľká škoda, pretože každý z nás, každý človek raz bude starý. A keď nebude starý, to znamená, že zomrie ešte mladý. A každý z nás môže byť chorý. To nemusí byť len starý človek, ktorý je presne chorý. Tak. Aj mladí. A umierajú aj mladí.
Takže tu nám chýba, tam je taká strašná veľká diera. To je to, čo napríklad, čo by aj mňa strašne bavilo, keby som pracovala v tejto vašej branži, buď v rádiu alebo v televízii, kde by som sa práve ja mohla starať o toto oddelenie pre deti malé, kde by sa robili detské muzikály, detské inscenácie, detské rozprávky a zase naopak pre tých seniorov. To by bolo ale možno, že je to jedno povolanie, ktoré ma čaká ešte v živote, lebo verím na druhý život, takže možno, že je to niečo, to, čo budem môcť niekedy v živote vykonávať. Určite áno, ja tomu verím. Máme tady ještě jeden dotaz ze Slovenska od paní Jany z Bratislavy. Co říkáte, prosím, na ministerku kultury paní Šimkovičovou? Pozdravujem do Bratislavy, ale ja sa k politickým udalostiam alebo k politickým záležitostiam nevyjadrujem. Nie je to moja parketa, ja som herečka a viac menej musia to riešiť Slováci na Slovensku sami. To máte pravdu. No a jaké je oblíbené a neoblíbené jídlo paní Naďové, ptá se paní Ivana. Tak keď som v Čechách, tak samozrejme je to klasika svíčková. Tu milujem. A pivo? Český pivo? Český pivo. To vy poznáte, chodievame občas na pivo. Potom je to i pivo řezaný. Ano. To je prostě špecialita. Jaký má krásný hře. Ano, řezaný. Řezaný, stříbrné střevíčky. Potom mám rada knedlové přezelo, ktoré skoro úplne vymizlo s jedálničkou, čo je tiež veľká škoda, pretože keď sme v Čechách, ja si myslím, že tí cudzinci, keď sem prídu, chcú jesť tiež niečo originálne. Nie stéky a čínu a burgery a tak ďalej. To majú aj všade, doma inde na svete. Proste to mi chýba, že vymizne takto česká kuchyňa. Potom mám rada smažák. Ten, kto nevie, čo je smažák, tak prosím pekne, to je vypražaný syr s tatárkou. A ne všichni ho dělají dobře. No, to je pravda, to je pravda. A čo také brinzové halušky so škvárkami? Keď som doma na Slovensku, áno, tak si dávam brinzové halušky, dobrú slepačú polievku so slížikmi, mám strašne rada, fazulovú polievku, áno. Potom mám rada, no ale to nemôžem až tak moc, to sú také všelijaké dobré buchtičky. Marhulové, slivkové, lekvárové a to proste, ale to by som... Ešte, že mám tú dietu. No, by som sa nezmestila za pár rokov medzi dvere. No a v Nemecku samozrejme varím všeho chuť. Mám zmiešanú kuchyňu, tým, že mám takú slovensko-maďarskú krv, takže aj maďarská, aj rakúska kuchyňa u mňa je, aj svíčkovú varím, to si, pretože deti si ju zase môj syn predovšetkým obľúbil. Potom rada varím pastu, pretože pasta to je asi tak, že čo nájdeš v chladničke, to môžeš spotrebovať aj co dům dá, co chladnička dá. Áno, presne. Takže varím rada. Takže maďarská, ak vravíte nejaký dobrý paprikáš, čípoš. Paprikáš, čípoš, guláš robím. Nagyonio. Igen, szeretem. Vidíte, hovorím aj trošku po maďarsky. Jsme opravdu jako národnostní rádio v pravém slova smyslu. Jeničko, nám se blíží poledne, vy jste se tady rozvařili s mým kolegou, což je dobře, protože mě tečou už jenom ty sliny, abych si to dal všechno, protože jediný, co nejím, je mlíčná polívka a šneci, to jsme se tady bavili. To pouštím moč i trus, to říkám znovu. Ale jinak všecko a miluju třeba brinzový halušky. Jo. Já jem aj šneci. Šnekov. Okay. No ja ne. Ja tiež. Ale mliekovú polievku tiež nemusím. Neviem, čo ty myslíte, to sú také tie kôprová. Taká mliečná polívka. To mám ze školky. Zo školskej jedálne. Říkal, to by musela být, nevím, jaké hladomost. To nemusím ani ja. My jsme rádi, že jste tady s námi byla. Moc si toho vážíme. Bolo to príjemné s vami. Ja dúfam aspoň, že aj pre divákov to bolo príjemné, že ste sa zabavili, pobavili, posmiali. Hlavně jsme se dozvěděli zase niečo dozvedeli a budem sa tešiť na budúce. A my máme pro vás takový malý překvapení, protože jak žijete v tom Německu, teď jste v tom Švýcarsku, tak je tam jeden velmi talentovaný mladý zpěvák, který vyhrál Superstar a jmenuje se Vincent Gross a tohle je písnička, která se jmenuje Úzo. Janičko, mějte krásný den. No, tak Úzo, to si na zdraví. Áno, všetko dobré, Janka. Ďakujem. Hlavne veľa zdravia. Papa, držte se. Papa. This is World Radio.